Lekárnička Sofia z vašej lekárne pre vás v októbri vyberá Colafit, čistý liofilizovaný kolagén vo forme ľahko užívateľných malých mäkkých kociek. Doritricin antibiotikum na cmúľanie, pri zápaloch a bolesti hrdla. Teraz pri kúpe získavate Doluxio Kombi len za 1 cent. Tablety Paralen Grip a Paralen Grip chrípka a bolesť odstraňujú príznaky chrípky a nachladnutia. Staráme sa o vaše zdravie. 500 odborníkov po celom Slovensku. Vaša lekáreň.